priatelia, siedmy skutok telesného milosrdenstva je mŕtvych pochovávať. Aj tí, ktorí nezdieľajú kresťanskú vieru vo večný život a vo vzkriesenie, si uvedomujú, že pred majestátom smrti sme si všetci rovní. Dôstojnosť človeka vyžaduje, aby bola s úctou vnímaná aj jeho smrť, nech by bola akákoľvek. A rovnako, aby bola rešpektovaná aj možnosť dôstojného pochovania jeho tela. Úcta k mŕtvému telu, nech by to bolo aj telo nepriateľa či zločinca, je znakom ľudskosti, kým na druhej strane zneúctovanie mŕtvolo bolo vždy znakom barbarstva. Nie všetky tela mŕtvych však odpočívajú v pokoji. Dodnes sa napríklad točí medzinárodný biznis, zarábajúci na vystavovaní mŕtvych preparovaných ľudských tiel. Možno si ešte pamätáte, ako pred 3 rokmi bola celá Bratislava oblepená pozvánkami na putovnú výstavu prezentujúcu rôzne rozporcované a groteskne náranžované mŕtve tela ľudí. Išlo pravdepodobne o tela obetí čínskeho komunistického režimu, ktorý ich pripravil nielen o slobodu, o život, o vlastné meno, ale i o posmrtnú dôstojnosť. Ale čo tam potom lákavý letáčik aj na internete ohlasuje? Ľudské tela, ako ste ich ešte nevideli. Rodinné vstupné 31 eur, v pondelok až piatok. 36 eur cez víkendy. Pre školské kolektívy s viac ako 10 deťmi len 8 eur. Respektíve 10 eur a pedagogický sprievod zadarmo. Kto má väčšiu vinu na tejto strate citlivosti a súdnosti? Ideátor tejto chorej myšlienky? Biznismen, ktorý na nej zarába? Organizátor výstavy? Mediálni podporovatelia? Či zvedavý, aj bratislavský návštevník, platiaci lístok na toto náučne sa tváriace perverzné divadlo? V súvislosti s myšlienkou úcte k človeku, aj o úcte k jeho telu po smrti, máme našťastie aj u nás na Slovensku aj nejaké pozitívne skúsenosti a správy, o ktorých je tiež dobré vedieť a ktoré je dobré pripomenúť. Predčasom som slávil liturgiu v dedinke Nevoľné pri Kremnici, kde bol postavený prvý pomník s cintorínom pre nenarodené deti na Slovensku. Nie každý zdravotník alebo rodič totiž vie, že po poslednej právnej úprave z roku 2011 má ktorýkoľvek z rodičov právo požiadať nemocnicu o vydanie potrateného alebo predčasne odňatého ľudského plodu na jeho pochovanie. Nemocnica má povinnosť vydať ho bezodkladne rodičovi alebo ním poverenej pohrebnej službe. A zákon nerozlišuje, či ide o potrat spontánny alebo o výsledok umelého zákroku. Katolícka cirkev učí, že mŕtve zárodky, či už po umelom alebo spontánnom potrate, je potrebné rešpektovať ako telesné pozostatky ostatných ľudských bytostí. A rovnako dokonca aj Medzinárodná deklarácia práv počatého dieťaťa, ktorú Slovenská republika prijala v roku 1999, vyhlasuje poprvé, že počaté dieťa má právo na zachovanie ľudskej dôstojnosti aj po smrti a v druhom bode počaté dieťa má právo na dôstojný pohreb. No áno, deklaráciu sme síce prijali, ale na pohreb má doteraz u nás právo len to počaté a nenarodené dieťa, telo ktorého si vyžiadajú rodičia. Pretože bez takejto výslovnej žiadosti, o možnosti, ktoré mnohí ani nevedia a nie sú poučení, u nás doteraz končia tela potratených medzi iným zdravotníckym smetím. Predpokladám, že v spaľovni biologického odpadu. A je zaujímavé, že v jednom z najlaickejších regionov Talianska, akým je Lombardia, regionálne zákony dokonca aj v prípade umelého prerušenia tehotenstva prikazujú zdravotníckym zariadeniam buď ponúknuť rodičom možnosť pochovania tohto, ako to nazývajú, dôsledku počatia, a ak rodičia nemajú záujem, čo väčšinou nemajú, tak nemocnica má povinnosť zabezpečiť pochovanie tohto dôsledku počatia v spolupráci s obecným úradom a správou cintorínov. V Lombardii teda ľudským plodom zomrelým v akomkoľvek štádiu vývoja, či už prirodzenou smrťou alebo umelým potratom, nech by to už bolo v ktoromkoľvek týždni, je implicitne priznaná dôstojnosť prislúchajúca zomrelému človeku a z nej vyplývajúca povinnosť riadneho pochovania na špeciálne na to vyhradených a označených miestach na verejných cintorínoch. A predkladateľ zákona, istý Pietro Macconi, to zdôvodnil
Dávame dôstojnosť prislúchajúcu osobe aj tomu, čo je ľudským pozostatkom a nejakými si zbytkami po operačnom zákroku. V duchu tohto regionálneho zákona sa počatý považuje za člena rodiny a teda z toho vyplýva, že potratené dieťa sa považuje za osobu. Na Slovensku radi hovoríme o potrebe nasledovania najmodernejších európskych trendov aj v legislatíve. A možno by stálo za to nasledovať aj naozaj progresívne trendy, zhodnocujúce ľudskú dôstojnosť, možno aj podobnou zákonnou úpravou, nariadujúcou pochovávať všetkých mŕtvych a zabitých, nech už prišli o život akokoľvek.